to prvýkrát, kedy sa nám podarilo možno baviť o nejaké permanentnej alebo trvalej realizácii na Slovensku po revolúcii. Moc sa toho tu neurobilo. Respektíve niečo, čo sa aj urobilo v rámci teda River Parku napríklad, tak to boli také súkromné aktivity v podstate a je dobré, že sa to deje, ale ja som presne navrhoval, nech sa to rozšíri po celom nábreží, nech sa prepojí čo aj Eurovia s tým River Parkom. No a ja som teda vymyslel takú sochu, také akože vychádzalo trošku takých japonských hráčiek kokeši, čo sú také hráčky bez rúk a bez tiel, iba hlavička a vlastne taký trochu autoportrét, trochu ako taká skrátkovitá nadsázka nejakej také gestickej portrétnej sochy. Súvisí to trochu s hlavou, pretože tam nedaleko býva Messerschmitt, socha, ktorý sa venoval práve portrétom a tak ďalej. Takže vlastne trochu také pokračovanie nejakého portrétneho chápania toho ako keby projektu a naväzovanie na tú jeho lokáciu, tá zóna, kde v podstate mal studio. Zhodou okolností som umelec, ktorý sa venuje portrétnym veciam, robí hlavy, robí sochy, figurále, takže to tak akurát zapadlo a tá socha vznikla ešte dávno predtým, než sa vôbec bavilo o tom, ako keby idea tej sochy, ja som to len proste zväčšil tentokrát a urobil trošku v inom rozmere. Čiže vôbec nenavazujem na Messerschmitta, ale ako keby zhodou okolností to spolu funguje. Nemyslím si, že umenie by malo úplne dávať presné návody na to, že čo máte vy z toho mať ako zážitok a tak ďalej. Mala by tá socha prinášať takú akože zjednodušené chápanie nejakej hmoty, to znamená, že gula ako tvar a gesticky vyrezané oči, ústa a nos, čo spôsobí, ako keby to bola veľká hlinená gula, je sama o sebe taká ako keby interaktívna vec, že ten človek cíti takú nejakú narratívnosť, dajme tomu minimalistické pochopenie portrétu sochárskeho, čo v jeho prípade bolo, dajme tomu, veľmi ručno, bravúrno, technické zvládanie toho portrétu a v tomto prípade je to také naozaj veľmi gestické, jednoduché, troma, štyrmi ťahmi urobená hlava, čo je vlastne tak ako odraz doby, že žijeme takú plitčinu, hej. A v podstate akože stačí nám veľmi málo na to, aby sme dokázali robiť veľký efekt, čo je vlastne zároveň trošku kritika tejto doby, ale zároveň aj prednosť, pretože on si v tom čase takúto vec dovoliť určite nemohol.